Energie je všade okolo nás je projekt, ktorý sa už po 11. krát realizoval na základných a stredných školách v autonómnej pokrajine Vojvodine. Najlepší na tomto súbehu modelárstva a výroby makiet, multimediálnych, literárnych a výtvarných prác boli odmenení koncom minulého roka. Gymnázium Michaila Pupina z Kovačice a jeho žiaci sa súbehu nieraz zúčastnili a bývali odmenení. Naposledy zaslali uhrne 15 prác z kategórie výtvarných a multimediálnych prác a z kategórie makiet. Miniatúrna maketa rodinného domu s nainštalovaným solárnym panelom a vetrogenerátorom Milany Nedičovej si zaslúžila tretiu cenu v tejto kategórii medzi stredoškolákmi. A v kategórii multimediálnych prác prvé miesto patrilo Andele Petričovej, ktorá spracovala tému energia vetra, pokým tretiu cenu získal Samuel Barca spolu so svojím mentorom profesorom chémie Martinom Nemčekom s prezentáciou, ktorú nazval Solárne mylné predstavy. Spokojný som s tretím miestom, príliš som spokojný a rozhodol som sa zúčastniť, pretože je vlastne to téma, ktorá mi bola už dlhší čas vlastne na srdci. Takže šťastný som, že som mohol svoju myšlienku o nej vyniesť. Samuelovi by bola toto tak ako prvé závodenie a ja myslím, že ako prvé závodenie postihol dobrý rezultát, obsadil tretie miesto. A ja myslím, že ak, no, poďme, že on je štvrtý ročník, tak predpokladám, že viacej takých súbehov nebude, ale on je taký dosť vynikajúci žiak, pretože má tak schopnosť analyzovať veci a aj rozmýšľať, čo je podľa mňa dosť zriedkavé. Z jednou prezentáciou vlastne nemôžem veľa postihnúť, ale vlastne cieľ mi bol iba vyniesť na voľaký spôsob do verejnosti svoju myšlienku a téma mi bola v širšom smysle obnovujúce zdroje energie. Medzi tým ja som si to vybral trocha z iného uhlu spracovať. Takže som vlastne robil spracoval som tie nedostatky obnovujúcich zdrojov energie. Ktoré sú to nedostatky? Je to ich mnohé, nebudem ich teraz napočítovať, myslím sa prezentácia pozrieť za to samozrejme. Ale napríklad myslím si, že som hlavne chcel ukázať na to, že netreba robiť na omasovení tých technológiov, ale na ich zdokonalení. Tá, keľko som ja oboznámený, súkromná fakulta v Novom Sade, ktorá rozpísala tento súbeh, ja neviem, ako oni použijú vlastne tie informácie, lebo všetko je závisí od toho, ako oni tie informácie Samuelové použijú, ako ich ďalej budú spracovať, ak ich ďalej oni usmernia na ľudí, ktorí môžu využiť tie informácie, tak potom to bude úspech. Ale ak tie informácie niekde, ak tak poviem, zastanú, tak potom bola tá jeho práca darovná. Ten problém energetiky je veľmi aktuálny dnes, takže myslím si, že je veľmi dobré, že sa takéto niečo organizuje a že sa vlastne dáva nejaká platforma, na ktorej my môžeme vynášať nejaké svoje myšlienky. To súbeh je dôležitý, pretože sama téma je globálna, takže aj tak by som povedal, že šoria aj na nás, aby sme aj my zobrali nejakú účasť vo vyriešovaní toho globálneho problému, lebo globálny problém ako taký sa týka všetkých nás. Tak akože. Je to téma, ktorá, o ktorej načím náročne v našej rozvitej spoločnosti, o ktorej načím mnoho vyprávať. Mnoho viacej, ako čo sa vypráva. Organizátori a realizátori tohto projektu sú Centrum rozvoja a aplikácie vedy, techniky a informatiky a Zväz informatikov Vojvodiny s podporou Pokrajinského sekretariátu pre vzdelávanie a kultúru a Pokrajinského sekretariátu pre energiu a nerastné palivá. Ako vysvetľujú poriadatelia, cieľom akcie je zvýšiť povedomie o probléme energetiky medzi najmladšími členmi našej spoločnosti. Nielen upozorniť žiakov na energetické problémy, ale podnetiť ich aj kreatívne myslieť pri realizácii nápadov, ktoré môžu prispieť k lepšiemu pochopeniu problému, ktorému čelíme.